pracovným plánom Slovenského historického ústavu Matice slovenskej. A dostal som príležitosť hovoriť o známej slovenskej osobnosti. Ktorého hĺbka, dá sa povedať, životného príbehu a celkového jeho celoživotného diela je tak veľká, že sa určite nezmestí do jednej prednášky. Napriek tomu sa pokúsime aspoň v základných rysoch predstaviť jeho bohatosť, jeho veľkosť životného diela. Matej Bell istotne nie je pre vás žiadnou neznámou osobnosťou. Matej Bell je významným slovenským polihistorom, encyklopedistom, filozofom, pedagógom, evangelickým teológom, priekopníkom slovenského osvietenstva a vôbec jedným z najvýznamnejších európskych vedcov 18. storočia a zakladateľov modernej vlastivedy v Uhorsku. Ale aby sme lepšie porozumeli jeho osobnosti, je dôležité sa pozrieť na základné oblasti z jeho života aj v rámci všeobecného politicko-spoločenského kontextu daného obdobia. Obdobie života Mateja Bella 1648 až 1749 bolo poznačené zložitými a pohnutými udalostiami dobe. Na jednej strane územie Slovenska v čase života Mateja Bella, ale aj potom v roku 1918 bolo súčasťou väčšieho štátneho celku Uhorska, teda nebolo svojbytným politickým celkom. Na druhej strane ani každý život neoplýval pokojom a bezpečnosťou. Bolo to obdobie náboženských nepokojov, vieme, že prebiehali stavovské povstania. Väčšina územia dnešného Maďarska bola ohrozovaná tureckými výbojmi. Samozrejme, toto všetko malo zásadný dopad aj na samotného Mateja Bella. Matej Bell sa narodil 24. marca 1684 v dedine Očová. Prvýkrát sa táto dedina Očová spomína v roku 1406. Údajne Očová dostala pomenovanie podľa malej rieky Očová, ktorá sa v Kráľovskej listine spomínala už v roku 1264. Očová však v čase narodenia Mateja Bella nebola malou dedinou, dokonca sa udáva, že to počtu obyvateľov sa mohla rovnať v tých časoch počtu obyvateľov Banskej Bystrice. Až neskôr v dôsledku zadlženosti a zníženia počtu obyvateľov sa zmenšila na dedinu. Bola trikrát vypálená tureckými vojskami, a to v roku 1566, 1576 a 1581. Začiatkom 18. storočia bola Očová už len malou dedinou, kde väčšinu obyvateľstva tvorili nevoľníci, ktorí sa živili rolníctvom, známy bol aj chov oviec a dobytka. Je však dôležité zdôrazniť, že v časoch Mateja Bella a rovnako aj neskôr bola čisto slovenskou jedinou. Matej Bell bol evangelickým vierovyznaním, ale Očová nemala v tom čase ešte svojho evangelického kňaza, keďže ako vieme, Evangelická cirkev ešte zápasila o svoje postavenie a tzv. Artikulárnych kostolov bolo v Uhorsku približne 150. Za zmienku stojí jedno prímenie Funti, keďže sa mi teraz predpokladáme v názvom, že Matej Bell Funti, ktoré vzniklo práve na základe povolania jeho otca, ktorý bol mesiarom. Funti bolo vlastne závažie a keď vážil svojim zákazníkom meso, obyčajne sa spýtal, ešte dal Funtík, Funtíček či dva. Bellov otec rovnako sa volal Matej Bell, okrem toho, že bol mesiarom, bol aj zámožnejším rolníkom. Jeho matka sa volala Alžbeta, rodina Cesnaková. Údajne bola nábožensky veľmi založená a práve vďaka nej zostal Matej Bell svojmu evangelickému náboženskému presvedčeniu verný po celý život, respektíve už od mala vyrastal v úzkom kontakte s Bibliou. Dohady sú ohľadne pôvodu matky Alžbety, či bola Maďarka alebo Slovenka, dobre ovládajúca maďarčinu. Skôr sa pridržia toho názoru, že bola Slovenkou, keďže, ako som spomenul, Očová bola
prevažne teda slovenskou vidinou. O jeho súrodencoch nevieme, udáva sa, že boli ináčikom. Záujem o dejiny a poznávanie zaujímavostí z rodného kraja zbudila u neho stará mama so svojím rozprávaním o minulých časoch. Samozrejme, na malého Matia Bela mala dosah už okolitá príroda, to všetko v neskôrších rokoch prerastlo do jeho vedeckého bádania. V časoch Matia Bela neexistovala ešte povinná školská dochádzka, kto chodil do školy dobre, kto nie, nie. V obciach, aj to nie všade, boli založené elementárne školy, ktoré poskytovali len základné vzdelanie. Žiaci sa učili čítať, písať, trochu počítať a samozrejme náboženstvo. Po absolvovaní elementárnej školy sa vzdelávanie pre väčšinu skončilo. Nehovoriac o dievčatách, tie nemohli ďalej študovať. V roku 1691, keď mal Matej Bela 7 rokov, rodičia ho poslali do súkromnej latinskej školy Františka Bulovského. Ako môžete vidieť, zriadovateľom školy v tej dobe mohlo byť mesto, cirkev, alebo teda šlachtická rodina. Matej Bel navštevoval školy, ktoré zradil zámožnejší šlachtic. Táto škola, ktorá sedela v Lučenci, mala dobré meno. Učenie v tom čase prebiehalo väčšinou mechanicky, memorovaním. A ako sám Matej Bel s odstupom času spomínal, už v tejto svojej prvej latinskej škole pocítil silu učiteľskej ferule, pretože výužba latinčiny nebola pre 7-ročného chlapca vôbec jednoduchá. Potom, ako sa naučili žiaci základy latinčiny, základy učenčiny na základe gramatiky latinského jazyka, ktorého autorom bol donatista, mohli prejsť do vyššieho stupňa, teda do druhej triedy, kde sa hlavná pozornosť sa sústredovala na čítanie klasikov a preberali sa tie zložitejšie gramatické pravidlá. V tretej triede syntax sa už teda venovala pozornosť zložitejším vetným skladbám. Týmto vlastne ukončili nižší stupeň latinskej školy a mohli prejsť na vyšší stupeň. V latinskej škole Františka Bulovského bola pomerne voľná disciplína. Aj vďaka tomu deti šlachticov túto školu uprednostňovali a raz sa stalo, že počas neprítomnosti učiteľov šlachtických žiaci tak vystrajali, že padli na zem, pričom len Matej Bel sa vážne zranil úderom o kameň, čo zapríčinilo, že ho otec musel odviesť domov a 4 mesiace ležal v posteli. Potom, ako sa uzdravil na 1692, už sa nevrátil do Lučenca, ale začal navštevovať latinskú školu v Kalinove, ktorá bola tiež určená pre šlachtických chlapcov. Vlastnil ju šlachtic Pavlo Bata de Vata. Aj tu však Matej Bel rovnako zažil prísnu trstenicovú výchovu učiteľa istého Jána Hodikiusa. Matej Bel ani tu nepobudol dlho, pretože znova ťažko ochorel, tentoraz na horúčku. Opätovne sa preto musel vrátiť domov vyzdravieť, ale už v roku 1693 znova odišiel na štúdia, tentoraz do latinskej školy v Dolnej Strehovej, ktorú založil Jan Madach. Tu už začal robiť v štúdiu výrazné pokroky, čo vyústilo do toho, že v roku 1695 sa zapísal do vyššej gramatikálnej triedy na Evangelickom gymnáziu v Banskej Bystrici, kde sa jeho ochrancami stali slovenskí literáti Jan Burius a Jan Pilárik. Ešte to, čo som uviedol, že Matej Bel si často opakoval výrok Rudolfa Agricola, čo bol vlastne taký humanistický vzdelanec, že škola je ako väzenie, kde nikdy neprestávajú údery a slzy. A skutočne Matej Bel počas navštevovania týchto latinských škôl uvažoval vlastne, čím má vôbec sa v takomto prísnom vzdelávaní učiť, v takomto prísnom prostredí učiť, alebo či by nebolo lepšie predsa len sa vrátiť domov. Nakoniec však teda pokračoval vo svojich štúdiách. Ako som spomenul, Matej Bel pod vplyvom toho, že sa mu začalo v škole dariť,
dostala sa na Arnické gymnázium v Banskej Bystrici, kde sa ono, kde ono tak dbali dva významné slovenské literáty, Jan Burius a Jan Pilárik, ktorý tiež pochádzal z Očovej. Je dôležité povedať, že až vstupom do vzdelávacieho prostredia na Vinohradskom gymnáziu v Banskej Bystrici sa pre Mateja Bela začala skutočná škola života. Nielen v tom zmysle, že Lučenská, Kalinovská a Dolnostiehovská škola poskytli len elementárne základy dobového vzdelávania, ale ide o to, že Jan Pilárik, ako som povedal, o neho veľmi dbal. A Jan Pilárik mu ukázal druhú stránku toho vzdelávania, ktorú Matej Bel to vtedy nepoznal. To znamená, že nenásilným spôsobom mu umožnil oboznámiť sa s klasickými autormi. Matej Bel čítal básne Cicerona a Seneku, básne Ovidiove a Horáciove a získal aj prvé základy gréckeho jazyka. Po 1,5 roku štúdia v Banskej Bystrici snahe zlepšiť sa v nemčine odišiel na Bratislavské gymnázium. Okrem toho by som k tomu dodal, že práve počas, ako som spomenul, počas štúdia v Banskej Bystrici začal uvažovať, že to štúdium je predsa efektívnejšie, ak to je bez tej učiteľovej ferule. Na gymnáziu v Bratislave však prežil len jeden semester, študoval tu humanistické predmety a filozofiu. Gymnázium však nebol na dobrej úrovni, prechádzalo viacerými krízami a preto po absolvovaní tajného semestra odišiel do Veszprému, maďarského mestečka nedaleko Balatonu, kde sa zdokonalil najmä v maďarčine. Tu prijal z finančných dôvodov aj miesto vychovateľa, syna istého šlachtica Pecovica. Obaja navštevovali najskôr dunajšie gymnázium. Čo skoro však otec šlachtica, svojho syna a s ním aj Mateja Bela poslal študovať na Kalvínske gymnázium do Pápe, kde však vydržali len do konca školského roka, keďže ako vieme, kalvínska výchova bola charakteristická tým, že bola veľmi, veľmi prísna. V jeseni roku 1702 sa Mateja Bel vracia späť do rodnej zeme, pretože jednak mu zomrel otec a on sa vracia plný zažitých skúseností a získaných vedomostí na Banskobystrické gymnázium. A tu sa spomenul, že tu sa stretol pre svoje sebavedomé správanie a výnimočný študijný prospech so závislou spolužiakov a zacítil trpké ovocie a kvesti také nevraživosti, ktorá sa počas života nestaví, ako uvidíme ešte, stále objavovala. Počas štúdia v Banskej Bystrici zažil aj obsadenie mesta povstaleckým vojskom Františka II. Rákociho. V tomto ohľade je dôležité spomenúť, že životný príbeh Mateja Bela sa mohol v Banskej Bystrici aj skončiť smrťou. Nakoľko Matej Bel sympatizoval s povstalcami, dostal sa po odchode povstalcov z mesta do nemilosti ve vrchnosti, ktorá ho dokonca odsúdila na trest smrti, napokon ho však omilostili. Okrem iného, v čase Belovho básnobystrického štúdia vznikla aj jeho básnická prvotina, Píseň pobožného študenta, ktorá prezrádza, aké pocity prevládali u 18-ročného študenta. Na jednej strane je z básne cítiť básnické posvetenie označené dobou a na strane druhej je tiež svedectvom jeho vzťahu k materinskému jazyku a výrazom jeho hlbokého chápania zmyslu školy a vzdelania. Ako nadaný študent dostal od Banskobystrickej a Rožňavskej farnosti štipendium na štúdium v zahraničí. Bola tu však jedna podmienka, ktorá sa mu neskôr tak sama pripomenula. Musel slúbiť, že po ukončení štúdia im bude k dispozícii, keď ho budú potrebovať. Ako 20-ročný odchádza študovať teda na teologickú fakultu do Halle, ktorú z vlastného rozhodnutia uprednostnil pred akadémiou vo Wittenbergu. Banskú Bystricu opustil 10. septembra 1704 a 12. oktobra plný nadšenia prišiel do Halle. Tu môžeme vidieť aj, ako Matejovi Belovi veľmi záležalo na tom vzdelaní, keď len zoberieme do úvahy, že aká to musela byť veľká túžba po ďalšom vzdelávaní u Mateja Bela, keď
len zoberieme do úvahy, ako veľmi veľmi náročno sa s tou riskom a prebiehajúce napríklad boje horiplne s bolníkom, to všetko mohlo ohroziť vlastne život mladého Matia Biela. Keďže to berieme do úvahy, že tiež 20 dalo väčšinou peši, alebo teda polozónu. Mesto Hale v čase života Matia Biela už žilo čulým študentským a remeselníckym životom. Adolfín Friedrich I. pozdvihol mesto Hale najmä tým, že na miesto Rytierskej vojenskej akadémie založil univerzitu, ktorú v roku 1694 v Stavovské otvorili. Heslo univerzity bolo From und Frei, nábožný a slobodný. Univerzita Hale sústreďovala študentov protestantov, ale čo je dôležité? Táto univerzita bola stupencom nového cirkevného náboženského filozofického smeru, zvaného pietizmus, ktorý reprezentoval najmä teológiu, najmä profesor teológie August Hermann Francke, mimo iného aj zakladateľ veľkej sociálnej inštitúcie s názvom Sirotinec. A čo sa týka toho pietizmu, on je veľmi, veľmi dôležitý v živote Matia Biela. Matej Biel sa učením pietizmu prakticky riadil po celý svoj život. A pietizmus má svoj pôvod v latinčine a znamená spravodlivý, svedomitý a mravný. Pietizmus sa usiloval o náboženskú, duchovnú a morálnu obrodu reformačnej cirkvi vo vtedajšej spoločnosti a nepriamo dosahol na nápravu celého sveta. Základom tohto hnutia bola pochopiteľne Biblia, pričom nechcelo zostať vedli na náboženských úvahách, pretože jeho zásadou bolo nielen o náboženských textoch uvažovať, ale hlavne podľaňujú aj žiť. Pietizmus teda hlásal praktickú nábožnosť, nasadzoval reformu morálky v medziľudských vzťahoch a v celej spoločnosti uzameraní nielen na ten postredný život, ale aj na praktické potreby človeka žijúceho tu na Zemi. Hľadiska tohto prebiehalo aj štúdium na Univerzite Hale. Prednášky do podstatu problému boli spojené s praktickými cvičeniami. Väčšina predmetov, ktoré Matej Biel študoval politologického charakteru alebo s teológiou úzko súvisiace, možno napríklad štúdium gréčtiny, hebrejčiny a iných orientálnych jazykov, potrebných k porozumeniu pôvodných biblických textov, akoby v zmysle hesla späť k prameňom. Navyše, okrem teologických disciplín, Matej Biel študoval aj právnické disciplíny a tiež medicínu. Je však zaujímavé, že v prvom období halského pobytu Matej Biel sa nevenoval vlastne geografii a histórii, ktoré sa neskôr stali predmetom jeho vedeckej práce a tvorby. Matej Biel bol veľmi usilovný študentom tu na univerzite. Už po roku štúdia bol súčasne študentom na univerzite i učiteľom vo Frankeho školách, ktoré Franke zakladal pre chudobné deti. Keďže vzťahy na univerzite medzi študentmi a profesormi boli priamé a priateľské, Matej Biel prímkol k samotnému Augustovi Adamovi Frankemu, ktorý bol doslova teda, ako sme spomenuli, dušou univerzity a pietistického hnutia. August Hermann Franke bol teda veľkým vzorom pre Mateja Biela. O skutočne dôvernom vzťahu medzi Bielom a Frankem nám ponúka najlepšie svedectvo to, že Franke vybral Mateja Biela za domáceho učiteľa svojho jediného syna s tým, že ho bude zasvedcovať do učenia širiteľov pietizmu. Takú veľkú dôveru, až Matej Biel požíval u hlavného predstaviteľa univerzity Hale. Tu môžeme vidieť ešte aj nekodobizmu. V letných mesiacoch v roku 1707 Matej Biel ukončil štúdium na univerzite v Hale. 20. júna predložil rukopis dizertačnej práce Verba sanorum verbum, vzor zdravých slov. Po úspešnej obhajobe formálne teda ukončil štúdium. Dizertačná práca bola pochopiteľne napísaná po latinsky a venoval sa otázke dogmatiky v súvislosti s učením pietizmu.
táto práca sa Matejovi Bielovi veľmi podarila. Jeho vyučujúci, jeho profesori boli s ním veľmi spokojní a dokonca Matej Biel bol vyhlásený za jedného z najlepších študentov Alskej univerzity a získal si tak veľmi dobré a vážne zhodnotenie. To všetko spôsobilo, že po ukončení štúdia Matej Biel stál pred vážnou dilemou. Vrátiť sa domov alebo zostať pôsobiť na univerzite. Okrem toho naskytla sa mu možnosť cestovania po Francúzsku, Holandsku a Anglicku v pozícii vychovateľa syna bohatého šlachtica, ktorého mal sprevázať na cestách. Matia Biela lákalo ďalšie vzdelávanie, lákalo ho cestovanie. Napokon zvíťazila rodná zem, potom ako dostal naliehavý list Banskobystrického gymnázia, aby prijal miesto prorektora a pomocný pastierský úrad. To bolo vlastne dôsledkom tej pôžičky, ktorú som spomenul, na to štipendia, že keď ho budú potrebovať, on sa teda musí vrátiť. Teda do úradu nastúpil 3. júla 1708, pričom 17. júla predložil farnosti svoje želania a zámery. Čiže on sa vrátil z univerzity Halle s určitým svojím konceptom, ako by bolo asi potrebné prebudovať školstvo. Matej Biel požadoval určitú slobodu vo vzťahu k nadriadeným a zároveň rešpektovanie podriadeným. Okrem toho žiadal istú voľnosť pri usporiadaní štúdia. Jednoducho povedané, Matej Biel sa podrieval vybudovať z gymnázia istý druh akadémie. Pričom za vzor si bral organizáciu štúdia na Univerzite v Halle. A skutočne za 6 rokov svojho účinkovania pozdvihol školu obnovu na vyššiu úroveň rozkvetu ako jeho predchodcovia. Pomerne rýchlo si získal povesť skvelého teoretika a praktika vo vyučovaní, čo spôsobilo, že ho pozývali z viacerých škôl za rektora, napríklad zo Žiliny, z Krednice, Banskej Štiavnice a z mnohých ďalších miest. Ale Matej Biel túto ponuku neprijal, pretože považoval za potrebné dielo doviesť až do konca. Ešte jednu takú poznámka. Nové udalosti nastali aj v jeho súkromnom živote. V čase banskobystrického pobytu sa oženil so Zuzanou, dcérou banskobystrického lekárnika Andrea Hermana. Manželstvo bolo šťastné a mali 8 detí. Štefan Pivárik bol vlastne rektor banskobystrického gymnázia. Bol to teda známy slovenský básnik, spisovateľ a prekladateľ a po jeho smrti v roku 1710 sa jeho nástupcom stal práve Matej Biel. Za jeho rektorovania zlepšil disciplínu, pretvoril študijný plán, zavedenie výučby biológie, histórie, geografie a teológie do vyšších tried. Ale týmto krokom však vznikla voči tomu aj určitá skupina odporcov, ale čo sa týka tých orientálnych jazykov. Jeho odporcovia zastávali názor, že ich ovládanie údajne bude zbudzovať len výchu. Napriek tomu rok po Bielovom vymenovaní za rektora počet žiakov sa zdvojnásobil. Školské reformy, ale aj samotná osobnosť Matia Biela priťahovali mnoho študentov. Spravidla veľká sláva priťahne so sebou, ako to aj vieme, aj veľkú závisť. Tak to bolo aj v prípade Matia Biela, pretože ku koncu roku 1713 sa Banská Bystrica stáva centrom nepokojov. V obsledku odporu voči učeniu pietizmu sa Matia Biel vážne zamýšľal nad odchodom z Banskej Bystrice. Akoby vhod mu začiatkom marca 1714 prišiel pozývacie list od farára nemeckej evangelickej cirkvi z Bratislavy, aby teda ujal miesta tunejšej školy. Matej Biel napísal hneď, pretože v duchu pietizmu zastával názor, že celú vec si treba najskôr veľmi dobre premyslieť. Ale teda dňa 12. apríla 1714 napísal ďakovný list cirkevnému konventu, že prijíma uvoľnené miesto rektora. Banskobystričania, keď sa to dozvedeli, chceli ešte zadržať jeho odchode, aby teda neodchádzal z Banskej Bystrice, ale on bol už pevne rozhodnutý odísť. Rozlúčkovým dňom bol 18. apríl. V
Bratislavy Matia Bela slavnostne privítali 7. maja 1914 na zhromaždení 25-členného senátu, na ktorom priniesol plán na zlepšenie stavu bratislavského školstva. Nie na druhý deň začal riadiť školu, ale našiel tu len asi 40 žiakov. Bolo to v dôsledku moru, ktorý postihol Bratislavu v roku 1712 a 1713. A hovorí sa, že Matej Veľký videl tento žalostný stav školy, že nad tým zaplakal. Bratislavská latinsko-komunistická škola pod vedením Mateja Veľa bola kompletná 8-triedná škola. Združovala elementárne triedy, nižšie a vyššie gymnázium. Postupne k 8 triedám pribudla 9. a napokon i 10. trieda s filozofickým a teologickým kurzom, ktorý vlastne nahrádzal vysokú školu. Organizácia výužby vychádzala z Belovho diela, ktorý sa nazýval skromný názor ako dunajšiu ekonomickú školu s požehnaním najvyššieho k všeobecnému dobru treba prebudovať a ďalej dnes predloženú konventu na konci mája 1714. Tento plán výužby sa skladal z troch častí. Organizácia školy a vyučovací je plán, metodika vyučovania, po tretie disciplína. Na čele každej triedy mal stáť učiteľ, ktorého úlohou bolo viesť mladých ľudí z božnosti a vede. Výslovne žiadal, aby každá trieda mala osobité učebnice podľa daného vyučovacieho predmetu, aby tak zabránil nekonečnému úmornému diktovaniu. Lebo Matej Bel videl, že to len spomaluje efektivitu toho vyučovania. Matej Bel zaviedol pre každého profesora a každú disciplínu príslušné zahraničné učebnice a dokonca sám dal niektoré vytlačiť podľa vlastnej metodiky. Prepracovalo a vydal 3 učebnice latinčiny. Popri latinčine najďalej presadzoval vyučovanie aj iných orientálnych jazykov. Pozornosť venoval geografii, práci, povedzme, medzipredmetových vzťahov v dnešnom jazyku. Počas výužby latinčiny a rímskych reálií údajne v každej triede bola mapa a žiaci mali na mape ukazovať názvy podľa toho, čo sa učili aktuálne v rámci latinčiny. V duchu pedagogického realizmu vychádzajúceho z pietizmu zaviedlo aj vyučovanie tzv. Reálnych predmetov, napríklad fyzika, botanika, ručné práce, najmä však teda spomenuté geografie. V istom smysle môžem povedať, že Matej Bel bol takým predchodcom neskoršieho Martina Čulena, ktorý vytvoril teda prvé reálne gymnázium v Uhorsku. Ako som to teda spomenul, čiže Matej Bel na vlastné náklady vydal učebnice a teda aj veľkú pozornosť venoval tabule, názorné zapamätanie a osvojí si podstaty učiva. Je dôležité spomenúť, že Matej Bel veľmi dobre poznal aj pedagogické, aj teda filozofické dielo Jana Amosa Komenského. A skutočne Matej Bel bral veľmi vážne organizáciu tej školy, keďže môžeme vidieť, že za jeho pôsobenia si viedol aj podrobné záznamy o škole a žiakov. Ako spomenul, prepracoval a vydal teda aj 3 učebnice s týmito názvami. Čiže ako spomenul, Matej Belka bol ten veľký dôraz na to jazykové vyučovanie, výužbu geografie, posledníctvo tie latinčiny. A Matej Bel, čo bolo takovou zvláštnosťou, on si rád sústredoval informácie od žiakov ako prvotné informácie, keďže Matej Bel už dlhšie niesol z tebe tú potrebu, že by chcel napísať veľké vlastivedné dielo týkajúce sa Uhorska. Musím pochopiť význam a vôbec hĺbku životného diela Mateja Bela, je možno obísť skutočnosť, že nebol len pedagogickým teoretikom a praktikom,
ale bol tiež sedmým vedcom. Čas svojho dlhého kňazského pôsobenia v Bratislave od 1719 až 1749 on mal 10. septembra 1719 svoju imatrikulačnú kázeň, kým sa stal vlastne farárom Evangelickej nemeckej cirkvi v Bratislave. Matej Bel hoci s veľkou starostlivosťou dbal o život farnosti, nadalej horlivo pokračoval štúdium dejín a zemepisu, čo ho napokon aj preslávilo v celej Európe. Matej Bel bol prvým kňazom, čo sa preslávil literárnou a vidickou činnosťou a pritom neopustil vlast, ani sa načas nestiahol do zahraničia, aby prečkal ťažké časy nepokojov. S veľkú úctu požíval aj u vtedajšieho evangelického superintendenta Daniela Krmana, ktorý síce odmietal pietizmus, ale Mateja Bela si nadovšetko vážil. Matej Bel podnikol veľkú študijnú cestu po Uhorsku, najmä po severných slovenských stoliciach. Zbíral početné materiály, ktoré usporadoval a vďaka jeho pomocníkom mu bolo otvorených aj mnoho štátnych a súkromných archívov. Naspäť sa vrátil s rukopismi, čo zbudilo aj akési podozrenie zo zrady, že je vlastne zahraničným agentom, ktorého úlohou je vynášať z krajiny tajné informácie. Svoju nevinu napokon musel dokazovať nielen pred Bratislavskou mestskou radou, ale až vo Viedni. Keďže sa venoval aj téme slovanstva, pričom vyzdvihoval veľkosť Ruska, dostali roku 1925 študenti zákaz chodiť na štúdia do cudziny. Výnimku majú len tí študenti, ktorí mali vybavený pas. Napriek tomu Matej Bel neprestával i napriek týmto príkladom vyvíjať dôkladnú, hlbokú a veľmi rozsiahlu vedeckú činnosť v histórii zemepise, teológii, gramatike a medicíne. V roku 1730 mal už v rámci svojej činnosti menej ťažkostí, dokonca samotný panovný král Karol VI mu pomohol ročnou podporou 400 zlatých na štúdium histórie a geografie Uhorska. Svedectvo o tom, že to malo veľký zmysel, nám dopadali jeho najvýznamnejšie diela, napríklad teda posol dávneho a súbekého Uhorska, príprava k uhorskej histórii, ale teda najvýznamnejšie dielo, toto všetko bolo vlastne takou predprípravou k jeho najvýznamnejšiemu dielu, ktoré je veľmi známe, historické a zemepisné vedomosti o súvekom Uhorsku, čo bolo vlastne Belovo životné dielo. Pozostávalo zo štyroch zväzkov obsahovalo zemepisné, národopisné, historické a prírodovedecké poznatky z niektorých uhorských stolíc, Bratislavskej, Turčianskej, Liptovskej a iných. Dielo sa delilo na všeobecnú a špeciálnu časť. Najprv boli uvedené teda prírodovedné a zemepisné údaje, potom charakteristika obyvateľstva, správne inštitúcie, šlachtické rody a rodiny a osobitne sa písalo o rodových kráľovských mestách, poddanských mestečkách, hradoch a kaštieľoch. Špeciálnu časť zatvárala mapka ciest každej stolice od autora, Samuela Mikovínyho. Štyroch zväzkov, ktoré vyšli tlačov, aj s podporou cisára Karola VI, dokonca Matej Bel každý jeden výtlačok osobitne teda odovzdal samotnému panovníkovi. Matej Bel si ho prekladil 11 stolíc, predovšetkým z územia Slovenska. Ostatné 37 stolíc zo 48 stolíc dostalo v rukopisnej podobe. Matej Bel okrem týchto diel napísal ešte úvod do zemepisu dnešného sveta v roku 1768, čo bolo také jeho posledné dielo. Matej Bel bol od 5. júna 1749 viac menej už na dôchodku. Zomrel veľmi náhle na mŕtvicu 29. augusta 1749 v Bratislave. Učení sa zemepisu Uhorska, kde vlastne spracoval ten zemepis od najstarších čias až do 18. storočia, pretože ako sám videl, bola veľká absencia učeníc tohto typu, ako môžem vidieť, aj tu postupoval do kukomestského hlavnej zásady postupovať teda od jednoduchého zložitého.
by som asi tak povedal, že život a dielo Matia Bela je vlastne ďalším dôležitým svedectvom nielen teda o samotnej dobe, ktoré teda žil, a teda najmä o potrebe vedovať sa nielen teda tej vedeckej činnosti, ale pozorovať svet okolo seba a podielať sa teda na jeho zvraďovaní. Ďakujem vám za pozornosť.